Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Reno a vítam vás pri ďalšom videjku. Pred pár mesiacmi som videl jedného týpka z Ameriky, ktorý skúšal, ako dlho vydrží sa nesmiať na takých skypových smiechoch, alebo ako to mám nazvať. A myslím, že mal čas minúta 31 alebo 36, tak nejak. A ja sa ho dnes pokúsim prekonať, takže ideme na to. Takže videjko máme dopozerané, vidíte, že som ho prekonal úplne s prehľadom. Až tak vtipné mi to neprišlo. Na niektorých miestach som držal smiech, ale dalo sa to zvládnuť. A to je tak všetko, dúfam, že vás toto videjko bavilo. Ak áno, určite ho môžete zdieľať alebo mu dať like. Ja budem za to veľmi rád. Zatiaľ sa máte krásne, pozdravujte doma a logout!